našom ľudskom tábore sme sa venovali počas tohto týždňa téme Božej výzbroje, listu apoštola Pavla efeským kresťanom, a sme si pozývali hostí, ktorí sú tiež asi v určitom zmysle bojovníkmi, možno nie tak božími, ale určite bojovníkmi, a pre nich je charakteristická vytrvalosť, cieľavedomosť, sebaovládanie. Výborným príkladom najmä ochoty, takého porozumenia pre prácu, ktorú tu máme, bola návšteva Tommyho Kiga. Veľmi pekne za to ďakujeme a prajeme mu veľa úspechov v jeho športovej kariére, ako aj celému klubu. Nech sa mu naozaj darí, a ešte raz v mene detí chcem poďakovať za jeho účasť. Doteraz som sa určite nepozeral na box ako na šport, ktorý by ma nejako zaujímal alebo nejak zaujal. Pozeral som sa skôr na nejakú zábavu silných mužov, ktorí chcú na sebe vyťaziť. Po tejto návšteve som určite presvedčený, že je to šport, ktorý môže byť zaujímavý pre kohokoľvek, ale naozaj je niečím, čo povzbudzuje v človeku alebo vytvára v človeku schopnosti, ako je vytrvalosť, trpezlivosť, disciplína. A to je, myslím, veľmi dôležité a je to súčasťou každého športu, preto bol za celkom isté veľmi zaujímavý a dobrý šport. Musíš báť, alebo skús nejako umieť, keď ti dá. Tak, výborne.